No, v druhej časti Lego Friends išli pozrieť telky. Čo zrazu sa im tam zase vlámali. Tš, bum, bum, tš, bum, bum, tš. A zobrali im doklady. A utiekli. A vracajú sa. Prepáč, Zlatko, že som musela ísť pre doklady. Čo sa stalo, mami? Niekto mi ukradol kabelku. Nemusí sa báť, však to je iba obyčajná kabelka. Nie len taká obyčajná, však v ním bol tvoj pás aj doklady. Čo, môj pás? Škoda. Išli spať. Vítajte v tretej časti Lego Friends. Začíname. Jedného dňa sa zobudili. Zlatko, dobré ráno. Good morning. Ježište, moje doklady. A zase budeme chudobní. No super, to len volí tebe, lebo sme išli kupovať tú telku. Prečo to zvaluješ na mňa? Ja som nič nespravila. A keby si chcela vedieť, mám ešte niečo v mojej krásnej kabelke. No to nám nestačí. To si môžeš akorát oščerstviť ty. Ja akorát tak zomrem od hladu, rozumieš? A zatiaľ, čo išla nejaká pani okolo. Tam je nejaká pani. Určite nám dá peniaze. Chod za ňou, ale nedá nám peniaze, to ti sľubujem. Dobrý deň. Ahoj, ty si sa stratila? Nie, len že ja tuto bývam, len sme stratili peniaze, lebo mojej mame ukradli kabelku. Aha, rozumiem, takže ste chudobní, hej? Áno, a my potrebujeme peniaze, nemohli by ste nám nejaké dať? Jasné, tu máš peňaženku. Je tam 1000 eur, pozor. Išla naspäť. A pani išla naspäť. Aha, mami, aha, ona mi dala peňaženku svoju. A koľko tam je? Určite len 5 eur. Není tam 5 eur, povedala, že 1000. Naozaj? Tomu neverím. Dobrý deň, teraz sme v 4. časti Lego Friends. Ideme na to. Dobré ráno, mami. Dobré ráno, Zlatko. Išla nejaká pani okolo. Volala sa Čokoládka. Začala plakať na zemi. Aha, mami, tam niekto plače. Vidím. Idem sa niečo spýtať. Dobrý deň. Dobrý. Čo sa vám stalo? Nič, len prečo plačete? Lebo som chudobná a nemám domov. Som bezdomovkyňa. Aha, tomu chápem. Chcete bývať u nás? Jasné. Rozumiem tomu. Tak poďte. Išli spolu. Aha, Zlatko, to je Čokoládka. Čokoládka to je Simonka a Simonka to je Čokoládka. Ahoj, Čokoládka. Ty máš aj dcéru? Jasné. Poď, ideme do postele. A kde máte tú posteľ?
Máte iba 2. Pre mňa tu už nemáte miesto. Ale jasné, že máme. Pozri. Wow. To je pekné. Ďakujem vám. Ste pekní. Aj milí. Ďakujeme za sledovanosť. Rozprávka sa skončila. Tak v ďalšom videu.